Takže čaute, ako inak zdraví vás Miro. Dneska sa nachádzame na burze informácií v Starej Ľubovni. Prídu deviatáci, maximálne osmáci zo základných škôl, ktorí sa nevedia rozhodnúť medzi strednou školou. Prídeš tu, popozeráš si nejaké veci a rozhodneš sa. Určite sa rozhodneš pre našu školu. Ideme predstaviť stanovišťa, aj sa popýtame niektorých vedúcich stanovišť, čo tam robia a tak. Ideme na to. Jak sa voláš? Volám sa Nelly. Povedz, prosím, čo robíš? Šram Kahoot so žiakmi a mám kvíz ohľadom finančnej gramotnosti. Aké sú ceny? Táto mini čokoládka s symbolom bankovky. Dobre, niečo vtipné. Všetko? Asi všetko. Ideme ďalej. Spýtam, Miško. Ideme za Miškom. Môžem? Ďakujem. Michal, trošku ťa vyrušíme pri robote. Čo práve robíš? Striham. Koho striháš? Vieš, ako sa volá? Neviem vôbec. Jak sa voláš, kamarát? Tadeáš. Myslíš si, že Miško ťa ostriha dobre? Hej. Vieš, akú má Miško prezývku? Toto je Miško to bí, lebo ti to urobí. Dobrý deň, pán Želka, čo tu dnes robíte? Prezentujeme náš odbor programátor CNC strojov a zváracích zariadení. Čo konkrétne žiaci robia? Na našom stanovišti vidia, ako je naprogramovaný program na CNC stroj, ako vyzerá daný výrobok potom po obrobení a ako pracuje 3D tlač. Máte aj nejaké súťaže pre nich? V blízkom stanovišti vedľa pri modelovaní, lebo to súvisí s týmto odborom, programátor vie nielen ovládať stroj, ale vie aj namodelovať daný obrobok. Žiaci si môžu skúsiť modelovanie. V nejakej škice už bude model a následne ten model potom si môžu začať tlačiť, alebo si ho môžu skúsiť simulovať, momentové skúšky, zaťažové skúšky a tak ďalej. Žiaci, predpokladám, nemajú žiadne skúsenosti s takými vecami. Jak im to ide, deviatákom? Je toto dosť intuitívna aplikácia. Stačí, že im to ukážeme a behom 1-2 minút už sú v tom zabehnutí a ide im to. Ja som ako odborník, čo sa týka na počítače, som fakt akože odborník. Odporúčili by ste deviatákom prísť na našu školu, aby sa učili niečo také? Áno, vedia sa v tom jednoducho zamestnať a získajú z toho dosť veľa peňazí. Pán Stolár, čo tu robíš? Účastníci šrubujú. To najrýchlejšie zašrubuje? Áno, najrýchlejší čas 19:58. Našrubol 5 šrubok za 19 sekúnd a 58 stotín. To je akože riadna makáčka. Odporúčal by si deviatákom ísť na tento odbor? Určite. Zatiaľ sa ti ako zdá tvoja práca, čo robíš? Dobre. OK, ale za tie 3 roky ti to dalo dosť na to, aby si bol už schopný si postaviť stôl napríklad. Áno. Ďakujeme za rozhovor, my ideme ďalej. Lobe, ty tu máš tiež stanovište. Ja tu pomáham benchovať. Can I clean a little bit here? I'm sorry. Yeah. Súťaž, akým štýlom funguje? Každý skúsi, koľko chce. Sú zapojení, aj keď nezvyhnú? To je jasné. Čo tu robíš ty? Pomáham. S čím? S činkami. Trošku to rozviň, jak pomáhaš s činkami? Však, že by ich neprivalili činky. Tu robia aký cvik? Ukáž mi ho. Čo? Ja? Počúvaj, ja toto nezdvihnem. Čo robíme teraz? Za ním, poď sem. Jak sa voláš? Oliver, Oliver, prečo si tu prišiel dneska? popozerať sa na nejaké školy. Máš v pláne prísť na našu školu? Neviem, Čo by si chcel v budúcnosti byť? netuším vôbec. Ja si myslím, že naša škola momentálne ti dáva také možnosti, také priestory, že mal by si ísť na našu školu, aj keď sa nevieš rozhodnúť. Uvidím, rozhodnem sa. Tlesky. Ďakujem. Na mňa aj na kameramana trošku prichádza unáva. Ideme skúšať, ako chutí káva od našich žiakov. Prosím, kávu. Tá fajná káva, ovocná, mňam. Ako sa voláš? Samantha. Akým zámerom si tu dnes prišla? Neviem. Vieš, čo tu vlastne je? Stredné školy? Máš v pláne si tu dneska akože vybrať strednú školu? Možno. Začni sledovať náš profil, tu kamarátka ti vysvetlí. Takto sa to robí do psej matere. Toto je už veľmi známy Richard. A čo tu dnes robíš? Programujem. Čo, Richard, programuješ? Válec. Aký válec? Taký. Čo je to za válec? Taký, čo sa kuľa. Áno. Chceme zverejniť našu školu v čo najlepšom svetle.
Toto bolo dobre, to bolo kurník dobre. Za akým úmyslom ste tu dneska prišli? Ujať sa a pozrieť školy také. Vyhliadla si nejakú školu z tých, ktoré sú tu? Ako odbor áno, ale presne školu ako sem nie. Čo by si chcela robiť? Buď kaderník a zdravotku som chcela, ale to neviem. Naša škola ti ponúka presne to, čo chceš. Odbor kaderník. Myslím, že na našu školu by si mohla ísť. Ešte sa spýtame teba. Prečo si tu dnes prišiel? Vybrať školu a uľa sa z hodiny tiež. Čo by si chcel v budúcnosti byť? To ešte neviem. Už nemáš veľmi veľa času sa rozhodovať. Nemáš ani že sféru, v ktorej by si sa chcel pohybovať. Asi zatiaľ nie. Ale najviac asi by si išiel na našu školu, nie? Jasné. Wow, wow, wow! Psychiatria.